Scandinavian Studies sme založili v roku 2009. Začali sme s tým, že to bol taký študentský projekt. V podstate sme sa aj s kolegami snažili nejak dopatrať k otázke, prečo je v Dánsku toľko málo študentov zo Slovenska a z Čiech, keďže sami na sebe sme videli, že to štúdium má význam, že je kvalitatívne lepšie ako štúdium na Slovensku. No a od toho roku 2009 už išlo cez nás zhruba 700 študentov zo Slovenska a nejakých 450 alebo 500 študentov z Čiech. Sú umiestnení v podstate po celom Dánsku. Máme univerzity pri Kodani, máme univerzity v druhom najväčšom meste, ktoré sa volá Aarhus, a ja osobne som študoval hore na severe Dánska, v meste Aalborg. Dánsko sa nachádza na 3 ostrovoch. Je to severné Dánsko, pod ním je stredné Dánsko a trošku doprava je ostrov, na ktorom sa nachádza mesto Kodaň. Aby ste si to lepšie predstavili, tu na dole je Nemecko, povedzme Česká republika a vedľa nej sme my, Slovensko. Dánsko je vzdialené od Slovenska tých 1100 km. Často sa nás študenti pýtajú, prečo by mali s nami do Dánska, alebo prečo by nemali uprednostniť inú agentúru ako Scandinavian Study. No a vždy im hovoríme asi toľko, že my sme si to na vlastnej koži odskúšali. Študentský život, chodili sme tam na univerzitu, starali sme sa o seba, hľadali sme si tam bývanie, čiže vieme o tom, predpokladám, viacej ako nejaké iné agentúry. Ďalšou výhodou takou našou je, že máme zastúpenie aj priamo v Dánsku. Naši kolegovia žijú v meste Aarhus, Aalborg, v Kodani, čiže sa dajú riešiť veci, ak by bolo treba aj priamo na mieste, keby mali študenti nejaké problémy s ubytovaním alebo s prácou, dá sa nakontaktovať na kolegov, ktorí im radi pomôžu. Každá škandinávska krajina je ekonomicky silná a veľmi veľa peňazí dávajú aj do školstva. V ponuke máme 12 škôl s tým, že sme si ich boli osobne všetky pozrieť. Sú veľmi dobre vybavené, sú to väčšinou nové budovy, presklené. Je tam všade Wi-Fi, tie priestory dýchajú proste takým priestorom a tou architektúrou, ako v Škandinávii by sme mohli očakávať. V ponuke máme 12 univerzít, tieto univerzity sú alokované v podstate po celom Dánsku. V oblasti Kodane máme 4, ďalej máme univerzitu v meste Randers, Horsens, Odense napríklad, kde sa narodil Hans Christian Andersen. Takisto máme univerzitu v druhom najväčšom meste Aarhuse, no a ja sám som študoval na univerzite v meste Aalborg, ktoré je na severe, na škole UCN. Asi najviac odporúčame školu Zibat, a to hlavne kvôli tomu, že sa nachádza iba 15 km od mesta Kodaň. Je tam oveľa lacnejšie ubytovanie ako v Kodani. Študenti študujú v meste Roskilde, ktoré bolo kedysi hlavným mestom Dánska. Tam žijú, študujú a za prácou, keďže je to iba 15 minút takým rýchlovlakom do Kodane, dochádzajú do hlavného mesta. Keďže tu je niekde Kodaň, Roskilde sa nachádza tu a tam máme prvú školu, ktorá sa volá Zibat. Na tejto škole sú v podstate všetky možné odbory ako marketing management, finančný management, hotelový management, web design, grafický design, je si naozaj z čoho vyberať. No a hovorím, tie náklady na život v Roskilde sú oveľa menšie, ako keby ste žili priamo v Kodani. Ďalšou našou veľmi obľúbenou školou je tzv. Škola BASV, ktorá sa nachádza v meste Esbjerg, s ktorou máme veľmi dobré skúsenosti. Takisto majú všetky možné odbory. To ubytovanie je oveľa lacnejšie ako v Kodani, možno vás vyjde 200 €, ten internát na mesiac. Sú tam veľmi dobre vybavené učebne a naozaj kvalitný profesorský zbor. V Dánsku je rozdiel v prístupe učiteľov, respektíve vo vzťahu medzi študentom a učiteľom. Tí učitelia sú jednak z praxe, buď sa živili ako konzultanti, alebo mali svoje firmy, čiže vedia v podstate, o čom hovoria, nie že by na Slovensku nevedeli, ale u nás sú to skôr aj akademickí pracovníci, ktorí strávili na škole už istý čas a ich v podstate taký nejaký názor na to, ako to funguje, už nemusí úplne korešpondovať s realitou. Týka sa na školách učiteľom, čo je určite fajn, že tá hierarchia je v podstate na takej skorej kamarátskej báze. Ďalšie školy, ktoré máme radi, sú možno škola Dánia v meste Horsens, v meste Randers. Máme tu školu Iba Kolding. No a ja som sám študoval tu na hore na severe v Dánska, v meste Aalborg, kde je škola UCN, alebo veľká Aalborg University.
Toto sú školy, ktoré máme prioritne v ponuke, máme ich ďalších 12, viac sa dozviete na našej stránke scandinavianstudy.com, nezabudnite dať lomitko.sk. Naše školy ponúkajú v podstate, keď ich skumulujeme všetky študijné programy dokopy, vyše 100 študijných odborov s tým, že väčšina škôl, ako aj celá dánska ekonomika, sú orientované na technológie a biznis, čiže tam študenti nájdú študijné programy ako cestovný ruch, marketing, finančný manažment, grafický dizajn, sú tam počítačové odbory ako computer science, IT network, sú tam grafické programy, graphic designer, je tam modný dizajn, je tam škola TECO, ktorá je najväčšia škandinávska dizajnová škola. Čiže je z čoho vyberať, stačí sa nám ozvať, určite vám dokážeme povedať o tých predmetoch viacej. Základný rozdiel medzi štúdiom v Dánsku a na Slovensku v schéme alebo v organizácii štúdia je možno tento, že kým na Slovensku máme klasického bakalára, ktorý trvá 3 roky a magisterské, ktoré trvá 2 roky, tu nám končí štúdium. V Dánsku je to trošku ináč. V Dánsku sa dá trošku viacej vyberať. Ako prvé študenti, možno 80% našich študentov si volia niečo také, čo sa volá Academic Profession alebo AP Degree, ktoré trvá 2 roky. A končí samozrejme vysokoškolským diplomom. Na ňo nadväzuje, aby sa uzavrelo celé bakalárske vyučovanie alebo bakalársky stupeň, tzv. Top-up, ktorý trvá 1,5 roka. No a potom sa dá klasicky pokračovať na magisterskom štúdiu, tzv. Master of Science. Alebo študent môže ísť priamo na bakalársky stupeň, to trvá 3,5 roka v kuse. Výhodou, keď idete na AP degree, napríklad v polovici zistíte po tých 2 rokoch, že ešte chcete zabrnúť do iného programu, alebo že toto nie je priamo pre vás, dá sa prestúpiť. Keď ste na bakalárskom, treba to buď prerušiť štúdium, alebo ukončiť, alebo dokončiť, závisí na vás. Ten pol roka aj tu je kvôli tomu, že v Dánsku sa chodí na niečo také ako prax, alebo internship. A je to v rozmedzi od 3 mesiacov do 6 mesiacov, minimum je 3 mesiace. Dá sa ísť na prax alebo stáž po celom svete. Naši kolegovia boli v Kostarike, mali sme študentov, ktorí išli do Číny, boli v Nemecku, ale niektorí sa vrátili aj na Slovensko. No a potom klasicky sa dá pokračovať na magisterskom štúdiu, ktoré je tiež 2-ročné. Čiže ešte raz rekapitulácia. Na Slovensku je to bakalár a magister, v Dánsku väčšina ľudí ide najprv na AP degree, potom si spraví bez príjmačiek v rámci školy top-up, pokračuje na magisterskom štúdiu, alebo sa dá ísť priamo na bakalárske štúdium, je tam prax polročná a pokračuje sa na magisterskom tieto 2 roky. Pre tých, ktorí by sa možno rozhodli podať si prihlášku, sme pripravili ešte pár informácií ohľadom dokumentov, ktoré k takej prihláške budete potrebovať. Je ich pár, netreba sa toho obávať. Hlavná vec je, že máme 2 nástupy do Dánska. Jeden je klasický septembrový, kde nám ide 80% ľudí, ale to hlavne kvôli tomu, že ľudia v lete končia školy, potom majú to leto, no a nastupujú na vysoké školy, preto ten september. Pre tých, ktorí už sú možno dlhšie zo školy vonku, alebo by chceli prestúpiť z vysokej školy, pretože aj to sa dá, máme februárový nástup. Do Dánska môže ísť v podstate kdokoľvek zo študentov, buď ste ešte stále na strednej škole v maturitnom ročníku, alebo ju máte ukončenú, alebo ste vysokoškolák už ukončený, alebo ste v 2. ročníku vysokej školy a chcete prestúpiť do bakalárskeho ročníka, dá sa to rôzne kombinovať. Závisí, či ste z vysokej školy alebo zo strednej, čo budete potrebovať v prihláške. Tie základné dokumenty, hlavne pre stredoškolákov, sú buď nám dodáte sken občianskeho alebo vašeho pasu, samozrejme tá stránka, kde je vaša fotka, napíšete motivačný list, ktorý by mal obsahovať nielen základné informácie o vás, ale niečo naviac, čo ste robili, prečo chcete ísť do Dánska, prečo na ten konkrétny odbor a tak ďalej. Treba si na tom dať záležať, radi to čítajú, nemalo by to byť klišé. Takisto bude treba dodať všetky koncoročné vysvedčenia v origináloch, stačí sken a takisto ich preklady. No a posledná vec, ktorú vám potom my neskôr nastavíme, je test z anglického jazyka. Angličtiny sa určite netreba báť, netreba mať maturitu z angličtiny, ten test si spravíte v spolupráci s nami a je na úrovni B2, čiže to je stredný level slovenskej maturity.
Ak by sme neboli z Európskej únie, toto štúdium by nás vyšlo 9 000 eur, ale občania Európskej únie majú nárok na bezplatné štúdium v Dánsku, takisto ako je bezplatné štúdium u nás na Slovensku. Niektoré školy môžu vyžadovať na niektoré konkrétne odbory, aby si študenti zaobstarali knihy. To je samozrejme na študentovi, či chce mať tú knihu novú, alebo si už zoženie už priamo na mieste od staršieho spolužiaka, alebo si ofotí nejakú kópiu. Štúdium v Dánsku je bezplatné a jediné, za čo budete platiť, je váš transport, doprava, ošatenie a výdavky na voľný čas. Náklady na štúdium v Dánsku môžu byť naozaj rozdielne, lebo každý z nás je iný, každý má nejaké individuálne iné potreby a každý býva samozrejme v inom meste. Určite to bude stáť viacej v Kodani ako v nejakom menšom meste, ale snažili sme sa nejak tak nájsť to optimum. Možno tie náklady na ubytovanie miniete možno 250, možno 200, možno 350, závisí, či budete bývať na internáte, či budete bývať v privátnom ubytovaní. Samozrejme strava, niekto si rád dopraje, môže to byť okolo tých 170 eur, ale samozrejme možno budete zamestnaní v reštaurácii, tam sa dá najesť, alebo zamestnávateľ vám sprostredkuje obed, dá sa jesť v škole, niečo si prinesiete ešte aj z domu, nejaké zásoby. Môže to byť plus, mínus, hovorím, nie je to presné 170 eur. No a ten bežný transport, keďže budete naozaj všetci používať bicykel, no ale sem tam ten autobus budete potrebovať možno tých 40 eur. Čo nám robí tých 460 a plus ďalej som dal nejaké vedľajšie náklady s tým, že možno budete mať výlohy v škole, možno niečo si kúpite na oblečenie, možno pôjdete sa niekde zabaviť, môžu byť tých 200 eur, čiže spolu je to tých 660 eur. Náklady na štúdium v Dánsku sú samozrejme vyššie ako náklady na štúdium na Slovensku, ale treba to vidieť aj v tom kontexte, že kým študentská mzda na Slovensku je 2,50, možno 3 eurá, v Dánsku je to tých 10 až 12 eur. Keď k tomu ešte pripočítame štipendium, váš príjem veselo pokrie vaše výdavky. Dánsko si samozrejme chráni svoj trh, nie je to otvorená ekonomika ako napríklad Anglicko v roku 2004, keď otvorilo svoje hranice a veľa našich ľudí, respektíve ľudí z východnej Európy tam išli buď za prácou alebo za štúdiom. Jedna vec, ako sa dá dostať do Škandinávie a užívať si všetky benefity, ktoré život v Škandinávii ponúka, je byť študentom denného štúdia. V podstate, keď študent už dostane oficiálne prijatie na školu, môže odísť do Dánska. Naše decká tam chodia možno mesiac pred nástupom do školy, keďže si vybavujú ubytovanie alebo hľadajú si prácu. Priamo na mieste, buď v spolupráci so školou, si vybavia pracovné povolenie a povolenie na pobyt a môžu si hľadať prácu. K tej práci by som povedal možno to, že študenti robia typické študentské práce, či už v kuchyni, v reštaurácii, alebo roznášajú noviny, dievčatá robia nejaký cleaning alebo nejaké upratovanie, strážia deti, čiže týmto sa tam dá celkom slušne uživiť. Tá práca samozrejme zasa oplatí v Dánsku, čiže určite budete pracovať, plat je tam 10 eur na hodinu. No a jedna fantastická možnosť je hlavne to, že študenti majú nárok na štipendium. To štipendium nie je ako u nás sociálne, že keď niekto nemá peniaze, ale respektíve jeho rodina ho nemôže v štúdiu až tak podporovať, dostáva skorej motivačné štipendium. Štipendium v Dánsku je samozrejme lákavá vec. Posledné 2 roky, teraz to bude v roku 2014, tretí rok, keď majú na to nárok aj európski študenti, predtým na to mali nárok iba Dáni. Rozdiel je v tom, že európski študenti musia pracovať a potom môžu požiadať o štipendium, ktoré je 750 eur na mesiac. Budete ho dostávať až pokiaľ neskončíte s vyučovacím procesom alebo keď neodídete, že už ste skončili školu. Je to naviazané na prácu a podmienky sú tam okrem iného nejaké dokumenty, ktoré treba vyplniť. Musíte pracovať minimálne 10 až 12 hodín týždenne. To štipendium, ako som povedal, je 750 eur a s tým, že ešte študent bude mať svoj plat, pokryjú tieto jeho príjmy, jeho výdavky viac ako maximálne. Napríklad ja, keď som tam bol, som si po prvom roku doniesol domov 4 500 eur a to je z mojej vlastnej skúsenosti, čiže viem, že sa to dá. Ohľadom cestovania do Dánska, tam by som spomenul možno 2 veci, že sa tam dá dostať buď klasicky letecký, väčšina študentov lieta z Viedne. Tá spoločnosť, ak by vás to zaujímalo, ktorá je taká najlacnejšia alebo najvýhodnejšia, je flyniky.com.
Je to rakúska spoločnosť, samozrejme tie ich ceny môžu byť na Vianoce alebo cez leto trošku vyššie ako cez bežný rok, ale za 100 € zoženete letenku. A takisto istý počet študentov chodí do Dánska vlastným automobilom, zo Slovenska je to 11 hodín. A výhoda je najmä to, že si do Dánska prinesiete veľa svojich vecí, napríklad možno to môže vyznieť smiešne, ale periny alebo hrnce, ktoré sa vám tam určite zídu. Viac ich dostanete do auta ako do lietadla, určite tam budete mať nadváhu. No a takisto výhoda mať automobil v Dánsku je tá, že keď budete napríklad roznášať noviny, môžete zobrať väčšie rajóny alebo viacej rajónov naraz, čo znamená váš väčší príjem. Študenti majú dve možnosti, jedna z toho je buď privátne ubytovanie alebo samozrejme internátne. Výhodou internátu je, že študenti v podstate žijú v blízkosti školy a sú tam možno pokope, čiže je tam taká aj väčšia študentská atmosféra alebo proste môžu sa skorej navštevovať. To privátne ubytovanie by som možno odporučil viacej a to hlavne kvôli tomu, že keď sa dáte 3, 4 kamaráti, ktorí ste možno už zo Slovenska sa poznáte dokopy, budete mať oveľa väčší komfort ubytovania a takisto budete mať väčšie súkromie, či už na učenie alebo na súkromný život. Veľa rodičov a samozrejme študentov zaujíma, ako je to v Dánsku so zdravotným poistením. Ako náhle študent príde do Dánska a zaregistruje sa, bude mať nárok na zdravotnú starostlivosť a poistenie, ako keby bol domáci Dán a bude poistenec štátu, čo v podstate znamená, že za neho bude platiť poistné štát. Ideme 1-10. Študenti sa často pýtajú, čo po škole, či sa dá zostať v Dánsku. Odporúčajme im to, pretože Dánsko je ekonomicky veľmi silná krajina a hlavne už počas štúdia majú študenti z Európskej únie, respektíve z celého sveta jednu fantastickú možnosť a to učiť sa dánsky jazyk. To je na tzv. Jazykovej škole alebo sprogskole po dánsky 3 roky zdarma. 3,12. Čiže ak bude študent chodiť na univerzitu a ešte popri tom sa učiť dánsky jazyk, dostane nielen kvalitné vzdelanie, ale naučí sa aj ďalšiu reč, nielen angličtinu, ale aj domácu dánštinu. A mám aj ja veľa spolužiakov, ešte keď my sme študovali na škole, ktorí zostali v Kodani a pracujú pre veľké firmy ako IBM alebo Maersk, alebo vo veľkých počítačových firmách ako Dell. Sú tam veľmi spokojní.